páči sa mi najviac tá osobná starostlivosť od toho klienta. Je to super, fakt. Lebo môže sa všeličo stať na takýchto cestách a jednoducho, keď tam vidíš ten záujem a tú starostlivosť, tak ťa to potom vlastne aj vedie k tomu, že si tam v takom bezpečí, hej. Skutočne mali sme krásny zážitok a myslím si, že ten zážitok teraz síce z iného súdka, ale sa úplne osvedčili zase. Je toto úžasné, sme prvýkrát na Maldivoch a práve tento ostrov nám učaroval, Mati. A na akom ostrove sme? Teraz sme na Mativeri. Mativeri. A predtým sme boli kde? Na Tode. Todo. A čo sa vám viacej páčilo, ktorý ostrov? Tak, keby som mohla za seba povedať, osobne sa mi páči viacej tu na Mativeri. Tu, a prečo? Taký veľký, taký pokoj tu je. Keď sme aj prišli, vlastne aj to prostredie také akože upratané a tak ako príjemne, taký pokoj. A to je presne to, čo ľudia potrebujú? Áno, presne. Rozbehaného Slovenska. Som právnička, advokátka. Vykonávam svoju advokátsku prax A Čadci. Povedzte nám, ako ste sa zbalili, alebo aké to pre vás celé bolo. Balenie. Na Maldivy. Tak keď vám poviem, tak ja som typ, že sa viem rýchle rozhodnúť. A keď po niečom túžim, tak jednoducho príde tá chvíľa, tak nepotrebujem nič nejaké. Potrebujem len svojho manžela, ktorý to vie zlogistikovať. Lebo tento zájazd sme vlastne objednali v nedeľu. V nedeľu sme sa rozhodli, aj večer sme ho objednali, ale k objednávke došlo vlastne až v pondelok. V pondelok, kedy nám majiteľka cestovnej kancelárie Stanka zaslala pokyny, číslo účtu, kde máme uhradiť peniažky, čo som teda hneď urobila. A vlastne som ešte mala nejakú prácu, takže toto som považovala za také akože vybavené, ale teraz problém akože rýchle sa zbaliť, hej? Lebo rýchle sa zbaliť. Tak som si pozrela pokyny a pri pokynoch vlastne bolo také video, kde Stanka, ako sa rýchle zbaliť. A veľmi sa mi to páčilo, lebo vždy chodím s kuframi. A teraz som sa zbalila na 11 dní do jednej cestovnej tašky, ktorú som si ešte vlastne musela požičať od syna, lebo vlastne má veľa kufrov a poriadnu takú tašku ani nie, ale vzhľadom k tomu, že som nechcela platiť batožiny a pri tých transferoch znovu to čekovať, tie kufre, tak sme sa rozhodli, že teda sa zbalíme. Manžel sa zbavil do vaku a ja som sa zbalila do tej tašky presne podľa pokynov Stanky. Práve že nie a preto ma to aj veľmi oslovilo. V roku 2019 sme v júni navštívili so Stankou Petrohrad, ktorý ma teda veľmi očaril, ako mesto sa mi veľmi tiež páčilo. Jednak aj ľudia, jednak aj historické pamiatky, po ktorých sme prešli. Proste treba to vidieť. A tam síce Stanka nebola ako sprievodkyňa, ale mala tam sprievodkyňu ku Myšku. Boli sme tiež malá skupinka, bolo nás asi 9 a
Miška sa teda tiež veľmi o nás postarala. A viete, čo sa mi najviac páči? Páči sa mi najviac tá osobná starostlivosť od toho klienta. Je to super, fakt. Lebo môže sa všeličo stať na takýchto cestách a jednoducho, keď tam vidíš ten záujem a tú starostlivosť, tak ťa to potom vlastne aj vedie k tomu, že si tam v takom bezpečí, hej. No. A veľmi sa mi, a čo oceňujem, že sú to vlastne také výlety na mieru, kde sú malé skupiny, čo nám veľmi s manželom vyhovuje. A skutočne mali sme krásny zážitok a myslím si, že ten zážitok teraz síce z iného súdka, ale sa úplne osvedčili zase. Z inej časti sveta. Áno, lebo je to na inej časti sveta. Priamo sme v Indickom oceáne. Keď si pozriete na mape tie malinké bodečky, tak na tých ostrovčekoch sme vlastne 4 prešli. No určite, myslím si, že sa určite vydáme, lebo keď budeme zase niečo také hľadať a vieme, že na stánku sa môžeme spoľahnúť, takže keby náhodou neviem, čo všetkomu prišlo, tak vie to zariadiť. Na tom to je dôležité. Výborné. Tak sa na vás teším pri ďalších výletoch. Ďakujeme. Čauky. Čauky.